Pánové, dneska si ideme natočiť video s mojim bratrancom. Dobrý deň. A ideme si natočiť jedno videjko, aspoň 10 minútkové zo Steel Brainrot. Dobre? Už som netočil dosť dlho, takže tak. A už tu máme, po dlhej dobe máme tento videjko Steel Brainrot. No, takže začal som to včera hrať. Za chvíľku sa nám tu Candy Shop otvorí. A za chvíľu aj spin. Áno, za chvíľku aj spin, presne. Za hodinku. Za hodinku. Keď chcete, môžete vidieť moju bejsku. Tuto je Diamond, Bombardiro, Crocodilo, Rino, Toasterino, Zibra, Zubra, Zibrazini, Bombobini, Guzini, Cavallo Virtuoso, Cocofanto, Elefanto, Diamond, Orangutini, Ananasini, Gold, Camelo. Dobre, to bola menšie zdržanie. Akože, viete, čo sa mi teraz práve stalo? Mal som tralalera, tralala, dvoch som mal a mne ho niekto zrazu ukradol. Tam tebe ukradol niekto Bombardíra. Bombardiro Crocodilo. Kradneš? Nie, ja to viem ukradnúť. No, aj, máme najväčšie nešťastie, počujete? Máme najväčšie nešťastie. Môjmu bratrancovi toto zobrali Bombardíra, mne zobrali Tralalera, najväčšie nešťastie. Dneska som mal dvakrát Tralalera a ani jedného som neustrážil som ani. Poďte sa pozrieť na moju záhradku. Počkajte, hneď vám ju ukážem, len musím tu poriešiť týchto s prepáčením D, viete čo? Dal mi včely. Mi dal včely na mňa. Stále mi berú Cocofanta, Elefanta. Prepačte, menšie zdržanie, prepačte. Musel som sa odpojiť, aby mi to furt nebrali. Joinol som sa naspäť na mojho Ľudia, to je diamantová balerina kapučina. Balerina kapučina? Áno. Ideme sa kúknúť. Mandaccini, bananini. No poďte sa kúknúť na môjho bratranca záhradku. Volá sa, že Mizu. Ale veľa je vecí. A pozrite, veľa vecí mu ukradli. Má tu šimpanzínyho, bananiniho, Diamond, balerinu kapučinu, Chief, Cabra, má tu ďalšiu balerinu kapučinu a Lioneliho, Kaktuseliho. Ale počujete, mne ukradli Bombardíra, Bombardíra. Tralalera, tralala. To je veľmi smutné. Ľudia, dávajte veľa odberov a lajkov. Presne tak. Ak aspoň dáte 15 lajkov, 10 až 15, tak alebo dáte ešte plus 10 odberov, tak natočíme ďalšie video s mojim bratrancom, ktoré by mohlo výjsť naživo. By mohlo výjsť pondelok o 18:00 večer. Že tak, bratranec? Presne tak. A... To je moje prvé video. Áno, presne tak. No, ja už točím asi od neviem koľko, to nezaujíma. Hráme teraz Steel Brainrot, tak sa zaujímame o Steel Brainrot. Ešte to môžeš testovať, vieš, že na Robloxe to máš, kto to má Roblox. Má zadarmo je Roblox, iba sa prihlásite, iba si tam dáte svoje dátum narodenia, meno, prezvisko, svoj e-mail a ešte si môžete vymyslieť vlastné heslo. A ukradnú mi šéf Crabrakadabra. Môjmu bratrancovi ďalšieho Brainrota ukradli. Šéf Cabrakadabra. Chceš ho? Chef Crabrakadabra. Ja ho berem. Šéf Cabrakadabra. Nestihol som. Máš speed. Aj my si ideme kúpiť speed. Ale
počujete, dneska som mal dvakrát tralalera tralala. Raz som mal kokofanta elefanta. Potom som mal ešte raz kokofanta elefanta. Potom som mal ešte raz žirafa čelestre. A z toho všetkého nám dvom, lebo jeden som dal kokofanta elefanta, som dal môjmu bratrancovi. To som dal môjmu bratrancovi. A z tých 5, čo sme získali, dneska bodov, nám zostal jeden a to nám presne zostal, vieš čo? Kokofanta elefanta. Presne tak. To máme, viete, aké nešťastie. To nemôžeme nosiť. Ľudia robia jak sprostý kokos. Ale viete, čo sa nám stalo? Že je tam klavír, Cavallo Virtuoso. Že normálne, že mal som tralalera, hral som a teraz som sa pripojil a že nemám ho tam. Tak to niekto musel tak toto čítovať, že ja keď som sa akurát začal odpájať, tak niekto mi ho akurát v tej dobe zobral. Burbaloni Lulioli. Nestihol som. Kúpil si toho Cavallo Virtuosa? Pekne. Ja som sa odpojil a zase mi zmizol táto rýchlosť, čiže ten speed coil. Máme otvorenú baseku. Bananita dolfinita. Tak ale viete, keď nám zobrali tých dvakrát toho tralalera, raz toho kofanta elefanta, raz toho čelestre, tak aspoň nám jedna vec zostala z toho. A bombardino. Bombardiro krokodilo? Áno, niekto ho kradne. Toto je môjho bratranca, teraz získal Cavallo Virtuosa, ako môžete vidieť. Prečo ma búcháš? Potom, ak chcete vedieť, môj bratranec má meno Michal a ja mám meno Tomáš. Dobré meno. Pardon, že som si grgol. To bola menší omyl, lebo môj bratranec si tu grgol, viete. Jasné. Calpa di ferro. PPQE. Potom tu máme také videjko, že... Proste toto je videjko stylu Brainrot, normálne kupujete a proste musíte si chrániť svoje veci a tak. Ďalšie videjko, keď chcete, píšte do komentárov, či chcete na budúce videjko Grow Garden alebo stylu Brainrot. Dám na short, že hlasovanie a vy mi napíšete do komentárov, či Minecraft alebo či Grow Garden alebo Styl a Brainrot, presne tak. My sa s vami budeme začínať lúčiť, lebo toto bude koniec nášho videjka. Prepáčte, alebo môj bratranec... Prepáčte, nemôžeme to predĺžiť, lebo môj bratranec ide teraz na dovolenku, viete, teraz večer ide na dovolenku. On sa pomýlil, áno, vlastne ide dneska na tú dovolenku, takže musíme to za chvíľku ukončiť, máme ešte poslednú minútku a pol. A proste, viete, tak to je. Tak, dávajte tie lajky, odbery. A ešte raz hovorím, že dám do šortu, že... Turiti? Nie, prepáčte, že tu troška hovorím zle slovička, ale zobrali mi kokofanta elefanta. Michal, poď mi pomôcť, prosím ťa, lebo mi zobrali kokofanta elefanta. Takže mám ďalšie nešťastie. Nemáme žiadneho Brainrot Goda. To je pekný speed. Pardon, to ste nepočuli. To bol náš detko. Áno, presne. Troška náš detko tu nadáva. Troška nadáva, no, presne tak. A... Svinina Bombardino. Viete, však hraje o tom, že sa... Boneca Ambalabù.
Cappuccina. Ľudia, dúfam, že môj bratranec zapnutý mikrofón, lebo vyprastil, možno. Ale nie, mám ho zapatý, nebojte sa. Môj bratranec si kupuje balerínu kapučínu, neviem ani prečo vôbec. Bajito boblito. Fú, stihol som. Ale viete, že normálne hráte stylo Brainrod ráno, tam vám dávajú samé Brainrod gody a prestanete hrať v stylo Brainrod a hneď vám tam večer nedávajú tam vôbec žiaden styl Brainrod gody. Ráno sa nám oplatí hrať. Áno, ráno práve, že okolo 9. až do 12. by ste mali hrať, aby ste chceli získať najlepšie Brainrod gody. Alebo až od 9. presne do 12:30 alebo 13. proste nejak tak. Proste, lebo vtedy vám tam padajú najlepšie Brainrod gody, ako sa dá, viete. Takže, pardon. Môj bratranec si zase grgol. Dojde ma prednutý, ale. Takže... Virtua sa mi dá. Za 3 sekundy sa mi otvára moja beska. Som si uzavrel. Svinina Bombardino. Balerína Cappuccina je tu. Áno, Bini Pizzanini. Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Boneca Ambalabu. Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Ľudia, prepáčte, že som ticha, len... Dobre, takže toto bude asi z nášho videjka všetko. Možno sa vidíme v pondelok. A tak pozdravujem a píšte do komentárov. Dobre, čaute. Čaute.